Čaute ľudia u nového videjka a skôr než video začne, ešte vám chcem oznámiť, že toto videjko bude dosť dlhé a bude o vážnej téme, ktorú musíme si prejsť. Musíme sa totiž porozprávať. Je tu jedna vec, ktorú vám musím povedať. A dosť vážna. Toto videjko sa možno aj natiahne dosť na niekoľko hodín, neviem. Uvidíme. Potrebujem vám povedať čo najviac bodov o tejto téme a je toho veľa. Takže určite pozerajte toto video od začiatku, od samého začiatku až do konca. A môžeme sa pustiť na video. Takže ľudia, dneska som veľmi chcel prebrať jednu vážnu tému, o ktorej som už chcel dlhšie hovoriť, ale umiestnil som si to iba nedávno a ide vlastne o vec, o YouTube ako samotný. Ide o to totiž, že ja ako youtuber som iba začínal len pred 2 rokmi. Viete, že už content robím 2 roky. Viete, čo tvorím, viete si teraz otvoriť môj kanál a moju stránku. Je toho veľa tam. Máte čo pozrieť si. A je toho dosť, čo dnes budeme riešiť. Takže začnem hlavne tým, že tento kanál urobím niečo cez 2 roky. A viac. Na ďalší rok to už bude 3 roky. A za ten čas som sa veľmi neposunul. Čím to asi je? Možno tým, že som robil zlý content? Že by som nebol dostatočne dobrý v tom, čom robím? Nie. Chyba bola v inom. A skôr než som si to ja stihol uvedomiť, mi napadlo, že tie videá nemajú bohviaké zvládnutia a lajky, som si v posledných dňoch všimol. Nikdy som si to tak veľmi nevšimol až teraz. A všimol som si veľmi, že tie lajky a tie zvládnutia nie sú nejaké veľké. A či už to ide o shorty alebo videa, to je to isté. A najhoršie je na tom to, že ja som si nikdy neuvedomil, že ide o to, že treba hlavne feedback. Tu je tá vec, ktorú som chcel rozoberať, že vlastne treba riešiť to, že ja som youtuber. Tak ako ostatní, čo začínali kedysi. A ja som teraz nedávno začal, pred 2 rokmi. To bolo 3 roky. A snažím sa robiť content pre vás a YouTube. Hlavne kvôli vám. Tento YouTube kanál som založil na to, aby som tvoril content pre ľudí, čo si ho budú chcieť pozrieť. A nie pre ľudí, čo si ho nechcú pozrieť. Všimol som si posledných dňov, že to vlastne ľudia si tie videá nepozerajú do konca. Všimol som si všimol som si v tom štúdiu, že vlastne tam vy vlastne pozeráte tie videá iba pár minút začiatku videa a potom odídete a nevrátíte sa mi na videjko a nedokúkate do konca. A takisto aj komentáre. Komentáre sú prázdne. Lajky sú iba zopár. Takže ako s tými lajkami to ešte preberieme potom, tú pasáž, ale čo sa týka komentárov ľudia. Ide o to, že ja potrebujem váš feedback. Bez toho, že vy mi dáte feedback, nefunguje takto. Takto to nemôže ďalej fungovať, že mi nedáte feedback. Na ten kanál som založil hlavne na to, aby sme tam boli ja a vy, ľudia, čo ma sledujete. Že vy mi nedávate žiaden feedback. A hlavne je dôležité preto robiť to tak, aby som mal feedback, lebo potom viem, čo vy chcete. Napíšte mi do komentárov čokoľvek, ale vy nepíšete. Prosím vás ľudia, dúfam, že po tomto videjku, dúfam, že si ho pozrite do konca, aspoň toto videjko. Akože fakt ľudia, sorry, ale toto video si pozrite aspoň do konca, od samého začiatku. To je veľmi dôležité a ja sa tu dneska tak opustím a vykecám, ale je to veľmi dôležitá téma a zásadná téma, ktorá je dosť ako v mojom živote teraz dôležitá. Čiže čo sa týka feedbacku, tak určite mali by ste byť viac aktívnejší v tých komentároch a aj v tých lajkoch, v stielaní tých videí a tak ďalej, odporúčaní a tak ďalej. Lenže zatiaľ sa to nejako neposunulo, mám taký pocit. Ako samozrejme, odbery sú odbery. Ja sa nesťažujem na to, že mám 75 odberateľov, ja sa sťažujem na to, že tie feedbacky nie sú v tých komentároch, nič to nepíšete. Zopár ľudí mi niekedy za ten čas málo ľudí napísalo nejaký feedback, niečo o tom videjku, že dobre, páčilo sa mi video, nepáčilo sa mi video, alebo že, ja neviem,
dobre si to urobil, dobre si to vykorektoval, že máš potenciál. Zopár len tých komentárov som tam mal za tu celý čas a naposledy som mal komentáre len pred pár týždňami a nebolo to také, že to boli nejaké brutálne komentáre, proste to boli komentáre len typu, že máš potenciál a takéto. Ako nič proti tým komentárom, tí, čo mi to napísali. Ďakujem, že si mi napísali, ja som veľmi vďačný za to. Ja sa teším z každej jednej veci, čo mi napíšete, takže kľudne píšte. Ale dôležité je, aby si mi dali ten feedback, lebo bez toho feedbacku ja nemôžem ďalej pokračovať. Čiže ten feedback je hlavne dôležitý. A aj to je dôležité, že vlastne ten YouTube, ja som hlavne zakladal kvôli tomu, aby som robil niečo, čo ma baví. Baví ma totiž kreslenie, začal som robiť animácie, potom som začal robiť viac originálnejší content, začal som sa inšpirovať od iných tvorcov, vytvoril som ďalšie série a tak ďalej a baví ma to stále, napriek tomu, že tie feedbacky nie sú. Ale ja pevne verím, ľudia, že po tomto videjku mi napíšete komentáre nejaké to videí a hlavne aj do tohto. Prosím vás, ja veľmi vás prosím, oveľa vás nežiadam. Tie feedbacky sú veľmi dôležité. Tu ide o to, lebo aj to som si všimol posledných dňov, nielen, že ten feedback, ale ide aj o to, že tie analytiky. Ľudia, 100% ľudí, čo sleduje moje videá, nemajú u mňa odber. Alebo skôr tých 90, keď už mám byť presnejší, a zvyšok tých 10 alebo tých 20% majú u mňa odber a ten zvyšok nemá. To proste to čo je? A to je, a možno by som mal aj viacej odberov za ten čas, za tie 2 roky, len problém je v tom, že tí ľudia to nesledujú, tie videjka. Takže, keď už začnete sledovať môj content, začnete sledovať moje videjka, dajte odber. Ja veľa od vás nežiadam. Proste ide o to, aby ste mi dali odber, keď sledujete moje videá. To je za to, že vlastne keď si pozrie človek moje video, tak má mi dať odber. Nejaký ten feedback, čo si o to video myslí. Odber, like, koment. To je základ pre každého fanúšika alebo sledovateľa pre tých známych youtuberov. Alebo neznámych. Proste každý fanúšik by to mal to mať tak. Ako z pohľadu fanúšika, ja viem, ako to vonkuje, lebo sám som fanúšik nejakých tých väčších youtuberov, ktorých sledujem. A teraz som tu aj vyhodil, by som aj nejakých tých youtuberov na obrazovku, že proste ich sledujem. Som tiež fanúšik ako vy. Alebo sledovateľ. A komentujem každé videjko, keď sa dá, keď nestíham, tak samozrejme nenapíšem, keď nestíham, ale komentujem, čo sa dá. Potom dávam lajky, pretože video sa mi páči, pozerám celé videa od začiatku do konca. To je to, čo by ste vy mali spĺňať v tých videách. Proste, keď vidíš, že ten človek má potenciál, tak prečo si ho nepozrieš do konca? Pozrieš si ho len začiatok a odídeš od videa. Mám si videa pozrieť od začiatku do konca, dávať nejaký ten feedback v tých komentároch a keď sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Že proste niečo treba. Ja som sa nešlo, kebyže mi dáte dislike, proste potrebujem ten váš feedback. O to mi hlavne ide. Tu nejde o čísla, ide mi hlavne o ten feedback. Ja potrebujem, aby ste sa konečne, jak sa to povie, aby ste konečne boli živí, dá sa povedať, na tom YouTube. Doteraz to bolo také, že skoro nič. Takže prosím vás, dúfam, že po tomto videjku sa viacej rozhovoríte v tých komentároch a že budete viacej komunikatívni ako doteraz. Mám takých tichých fanúšikov, som si všimol. Takže určite nebuďte takí tichí a buďte viacej komunikatívni. Či to všetci sme tu introverti na mojom kanále. Takže snad nie. No. Takže určite píšte mi komentáre a to je to dôležité. A potom prejdeme trošku na ďalší bod, ktorý som chcel spomenúť. A to je možno aj jeden z tých dôvodov, prečo vlastne ľudia nepozerajú moje videá do konca, nezanechávajú feedbacky a je možné, že aj tie ostatné veci nekúkajú na komunitu a tak ďalej. A to je veľmi dosť podstatný point. Moje videá nie sú zaujímavé. Pritom ten videá sú zaujímavé, lebo ja sa s nimi trápim, s editom, s tým samotným videom, keď ho pripravujem. To všetko sa veľmi trápim, sa snažím tie videá robiť čo najlepšie, čiže tie videjka určite sú kvalitné. A keď ja vždycky to tak robím, že keď urobím nejaké videjko, tak si ho najprv pozriem a skúsim sa zamyslieť z toho pohľadu toho diváka, že je to dobré video? Ak hej, dám ho na YouTube. Ak nie, niečo prerobím v tom videu, nejak poeditujem a potom si pozriem, ak sa mi to páči, dám to na YouTube, ak nie, tak nedám.
a vymažem, alebo ja proste neviem. Proste nebude to na YouTube. Proste ja som sa všetky poznám ten pohľad z toho diváka, toho videa, že ako to by, čo by som tomu zlepšil, čo je dobré a keď sa mi to video páči, tak to dám na YouTube a že ako divák by som sa vedel fakt ako na to pozrieť z toho pohľadu, lebo je to dosť jednoduchá vec. Stačí si pozrieť to video od začiatku do konca, nechať nejaký komentár, like. To je jednoduchá podstatná vec. Že tie videá proste ja mám zaujímavé, ale vždycky bol problém v tom, a to je veľmi podstatná vec, čo teraz poviem, že tie intra som naťahoval, alebo robieval som ich nezaujímavé. Neboli nejaké atraktívne tie intra, alebo nejaké intra, ktoré by mohli zaujať divákov, aby si ich pozreli do konca tie videá. A možno aj to je ten hlavný ten dôvod, prečo vlastne tie videá nie sú tak pozerané, že od začiatku do konca nemajú žiadne feedbacky, lebo ja tie intra naťahujem, alebo ich robím nezaujímavé. A to je vlastne chyba, ktorú sa chcem z nej poučiť. Začnem robiť také typy videí, ktoré vlastne budú keby viac menej zaujímavejšie, hlavne tie intra. Tie série budú teraz viac menej oveľa viacej ich a bude tých videí aj viacej vychádzať ako doteraz, takže budem sa snažiť byť aktívny. Od posledného updateu, čo som síce nedal o ňom vedieť, lebo to bol jediný annoncement, ktorý som nepovedal nikde, je to, že som zmenil vec, že a to myslím, že aj najlepšie pre nás všetkých, aj pre vás fanúšikov, aj pre mňa, ako začiatočného youtubera, že väčšina sérií, ktoré som mal na druhom kanále, som pretransformoval na môj hlavný kanál a ten druhý kanál bude viac menej na streamy. Občas vidie nejaké aj videjko z videohry, ktoré mám na hlavnom kanále, že ako nejaký reupload alebo niečo, že keď nebudem stíhať vydávať na môj hlavný, tak to dám na druhý. Ale hlavne ten druhý kanál som sa rozložil na také, že streaming, ak sa mi tam podarí získať 1000 odberateľov. Ale zo začiatku tam budem točiť nejaké hry určite, lebo zatiaľ streamy tam nemôžem robiť, ale určite tam hlavne bude to robiť to, že to bude o streamoch a o tom, že vlastne tie videjka budú o tom, väčšinou iba o videohrách a nebude ich nejako veľa. Zo začiatku budú ich akože nejaké tie videjka, ale nebudú keby viac menej také časté série. Nebude to vychádzať často a hlavne by som tam chcel skôr robiť livestream, keď budem mať možnosť. A takisto aj na hlavnom kanále. Ja neviem, že iba tam budem teraz robiť livestreamy, keď budem mať možnosť, už budem mať 1000 a viac. Ale aj keď sa mi podarí získať tých 1000 odberateľov aj na tom hlavnom, tak tiež budem robiť aj na tom hlavnom kanále nejaké livestreamy. Len síce to nebude iba z hier, ale z iných sérií. A možno, že aj nejako to zakomponujem s tou sériou Suncastami, že by som ich robil konečne naživo. Čo by nebolo zle, robiť live moje podcasty vlastne. Koncom roka ešte by som chcel urobiť ten podcast tento, pretože v dobe tohto videa už sa blíži, už je tu december, už sa blížia Vianoce, o chvíľu tu je potom aj Nový rok, takže ja na Nový rok vydám podcast a potom, neviem, na budúci rok by som chcel pracovať na ďalších projektoch, ich mám už pripravené, všetko možné skripty a už iba ich musím robiť, ale späť ku téme, čo som chcel, bo som odbočil zase od témy a ja nerad odbočím, aj to je možno point videa, že ja väčšinou odbočím od témy videa a potom je to viac menej o inom. Ale toto je také skôr kecacie video, takže to je to podľa mňa aj tak jedno. Ale hlavne téma, ktorú dneska tu budeme riešiť, je o YouTube. V mojom kanáli, že vlastne ja musím fakt teraz sa rozhodnúť. Buď budem pokračovať tak, kde som skončil, tak ako som robil content doteraz a neposuniem sa a proste nebudem vôbec YouTuber, alebo zmením tie intra na zaujímavejšie a budú tie videá aj zaujímavejšie za začiatku. A možno si aj ich pozrite od začiatku do konca. Čo je vlastne podstatný point pre každého youtubera, aby ho sledovateľe pozerali videá od samého začiatku až do konca videa. Čo je veľmi dôležité. A dúfam, že vy sa tiež poučíte z toho, lebo ja sa s tými videami namáham, sa snažím s tým čo najlepšie, aj s tými animáciami, aj tak ďalej. Čiže ľudia, prosím, pozerajte tie videá od samého začiatku až do konca. Dávajte feedbacky, to je tiež druhý point, čo som chcel poznamenať, aj som už poznamenal, môžete si potom video pretočiť, že vlastne tie feedback je dôležité, aby to intro bolo nejaké niečím zaujímavé a aby som upútal diváka, aby si to video pozrel od začiatku do konca a aj aby potom som vedel s vami aj interagovať, lebo zatiaľ nemám akým spôsobom interagovať než cez videá. Tým, že vlastne vy nie ste nejak ako veľmi interaktívni na komentároch alebo
tých feedbackoch a tak, v tej lajky, komunita. Na komunite tam som iba raz za čas niekoho mal, ktorý mi pozrel niečo na komunite už veľmi dávno, ale inak nikto na komunitu nechodí a nesleduje to tam, čo to tam dávam za oznamenia, že vychádza nové videjko alebo niečo. Nedávno som vydal videjko, vyšlo už myslím, že by mal byť v čase tohto videa točenia o hodinu by mal výsť moje najnovšie videjko, čo som urobil. Je to o tom, jak sa tam riešim na môj názor na videohry. Ide o hodinu. V čase tohto točenia vyjde toto videjko o hodinu, o 3:00, takže určite si ho potom choďte pozrieť a dbajte na to, pozrite to video od začiatku do konca, lebo ja sa fakt s tým editom som sa v tomto videu natrápil veľmi a pri tomto videu to trvalo čo najdlhšie. Niekoľko hodín v kuse som to video editoval. Masakrálne. A akože to bolo pre mňa asi najťažšie video, čo som zatiaľ doteraz editoval. Najťažšie. Lebo viete, ako to funguje pri tých podcastoch mojich. Ja som tam, vám ten edit taký nie je, ako som si naplánoval, že tam ten edit nie je taký špeciálny. Nie je taký, jak u normálnych videí. Ten edit tam je taký špeciálny, že proste tam keby viac menej to video nie je také editované, tam iba tie cenzúry, tie intra a outra, ale pri klasických videách, čo točím, aj tie editové videjka, tam sa snažím čo editovať čo najviac, aj by to bolo čo najviac vtipné, aby tam bolo všetko podstatné, čo som chcel vo videu povedať a tak ďalej. Aj keď sa niečo budem riešiť v tých videách, že aby tam aj bolo ukázané, že čo vlastne riešim v tom videu, tie obrázky, nejaké videjka v pozadí a tak, že aby to bol čo najlepší edit, sa snažím. Takže ešte raz ďakujem tým ľuďom, čo mi písali do komentárov, že mám potenciál. Veľmi ti ďakujem, typek, lebo si to veľmi vážim a dal som ti aj srdiečko, ak si to všimol. A určite tiež napíš aj po toto videjko niečo, čo si o tom videu myslíš. A dúfam, že aj ostatní ľudia, čo toto video budú vidieť, tak niečo napíšu. Takže toto video je hlavne o tom, aby ste si uvedomili, že ja tie videjka robím s láskou pre vás, čo ma sledujete. Dávajte odber, lebo ja k ničomu inému nerobím ako pre vás. Snažím sa tie video robiť čo najskvalitné, ako viem. A je to pre mňa dosť ťažké tým, že aj vlastne mám školu a aj musím sa riešiť iné veci, takže prosím vás. Čiže posledné veci, ktoré som dneska riešil, bolo, že vlastne u mňa bol problém v tom, z pohľadu kreatora u mňa bol problém v tom, že som tie videjka nerobil zaujímavé na tých začiatkoch tých videí, že tie intra boli nudné a boli naťahovačky a preto nikto si ich nepozrel od samého začiatku do konca. Takže to fixnem a poučím sa z toho, už z toho nebudem takto robiť. Budem robiť tie intra čo najviac zaujímavé, ako v tom videu, čo teraz vidie o hodinu. V čase tohto točenia. Určite si chodite pozrieť a zanechajte lajky aj komentáre. Čiže to, čo som povedal, je to, že vlastne tá chyba, čo som spravil, že som tie intra nezaujímavé. Potom ďalšia vec, čo som tam urobil ako chybu, bolo to, že to naťahovanie, už sa poučím, už to nikdy neurobím, sľubujem. A potom z vášho pohľadu tak, že mi nezanechávate žiaden feedback, žiadne komentáre a lajky tiež nie sú. Mohli by si viac lajkovať videa. Ako samozrejme, to záleží už od vás, či sa vám video páčilo. Ja vám toto zase nechcem takto zasahovať. Je to vaša vec, či sa vám video páči, ale mohli by si niečo zanechávať. Aspoň tie komentáre, keď nie lajky. Komentáre mi píšte. Kúkajte video od začiatku do konca, prosím vás, bo Marek Opačku. To bol vtip. Neberte to vážne, prosím. No dobre, a jasne. A teraz príďte ho kúkať video do konca a napíšte tam, že to čo malo znamenať, že Opačku. Sorry. Ja som to nemyslel vážne, to bol proste vtip. Som srandoval iba. Takže určite, prosím, dávajte ten feedback, kúkajte video od začiatku do konca, nechávajte všetko možné, aby som potom s vami mohol interagovať viacej a mohli by sme sa aj potom dohodnúť na nejakých vašich sériách. Môžete mi aj písať potom aj nápady na nejaké videjka, ak budete mať. Keď budete viacej komunikatívni v tých komentároch, tak určite začneme robiť nejaké možné spolupráce a aj by sme mohli potom aj zariadiť aj on-off, aj nejaké tie naživo podcasty. By ste mi mohli potom písať aj do chatu, čo si vy myslíte, dávať mi otázky, aby som na ne odpovedal. Na týchto by som stiel, samozrejme by som si ich ukladal a tak ďalej. Že proste by sme sa takto viacej našli a by to fungovalo oveľa lepšie. Takže prosím vás, ľudia, fakt na kolenách. Začnete byť viacej komunikatívni, dávajte tie feedbacky, kúkajte video do konca a ja budem viacej robiť zaujímavejšie intra a outra. No a
Bez ďalších kecov toto video ukončíme tým, že sa vám chcem poďakovať za tie 2 roky, čo ma sledujete. Veľmi si toho vážim, pretože chcel by som veľmi byť jedným z mojich obľúbených youtuberov, chcel by som byť ich kolegom, takže určite síce mladším od nich, pretože som ich o 10 rokov mladší od nich, ale by som bol o 10 rokov od nich mladší, keby sa mi to fakt podarilo, takže určite ľudia, ale ako nezáleží, takže určite ľudia, dávajte ten odber, buďte viacej komunikatívni, buďte viacej aktívni v tých videjkách, dávajte feedback, dávajte odbery, sledujte moje videá dokonca a hlavne ten odber, pretože 90% ľudí nemá mňa odber a 10 hej. Takže prosím vás ľudia, zmeňme to spoločne a dávajte ten odber, buďte viacej aktívni. No a my sa uvidíme v ďalšom videu. Čau. A ešte, skôr než toto video ukončíme, ešte som chcel niečo povedať nakoniec, sorry, ak vám už to vadí. Vo videu som ešte chcel povedať to, že hashtag art budem natáčať zajtra. V čase tohto točenia zajtra budem natáčať hashtag art v sobotu. Sice neviem ešte v akom čase, ale budem natáčať, takže ešte okrem tohto videjka vyjde aj ďalšie videjko a to bude prvý diel z hashtag artu, takže sa tešte. Ako som už vo videu aj spomínal, tak tie série zo druhého kanálu som presunul na môj hlavný kanál, takže môžete sa potom tešiť aj na ostatné série, či už gamingové, reakčné alebo iné. No a potom aj na druhom kanáli, keď budem mať možnosť, tak budem robiť aj live streamy a nejaké gamingy budem reuploadovať aj tam. Takže uvidíme sa v ďalšom videjku a zatiaľ čau.